No a budeme rozprávať spolu až do otvorenia európskych akcií, kedy sa pozrieme vlastne, kde sa otvárajú. Futures otvorené ale sú a tým pádom tie pohyby by nemali byť počas otvorenia veľké. V Európe tam nebýva nejaký veľký rozdiel medzi futures a medzi akciami, predpokladám. Tá likvidita tam nie je taká veľká. No a máš tu pripravenú nejakú prezentáciu, trošku je rozbitá, ale v každom prípade to, čo sa udialo počas včerajšieho večera a čo indikuje dnešné pohyby na akciovom trhu, sú výsledky z amerických spoločností a to najdôležitejšou bolo Apple. Takže Apple vyšla na prvý pohľad pozitívne, ale bola veľmi silne vypredávaná. Prečo? Takže v prvom rade treba povedať, že za prvý kvartál, tu máme tie výsledky tu, skončil ten zisk na úrovni 13,80 dolára oproti konsenzu 13,55. To znamená, že firma dokázala prekonať očakávania, sklamala mierne pri príjmoch, ale pri tom objeme 54,5 miliardy dolárov je to naozaj minimálne sklamanie, takže tie príjmy boli v súlade. Čo je ale problém je, že firma tradične zverejňuje pre nasledujúci kvartál vždy pravidelne nižší výhľad. Minule spravila výnimku, kedy bol ten výhľad trošku lepší. Ale jednoducho aktuálne je ten výhľad pre druhý kvartál, čo sa týka príjmov, na úrovni 41 až 43 miliard dolárov oproti očakávaniam na 45,94. To znamená, že ten rozdiel je pomerne výrazný. A práve to, že Apple už nevidí svoju budúcnosť nejako optimisticky, alebo respektíve len tak na hrane, aby následne mohli výborne prekonať tie očakávania, ale jednoducho naozaj sa snažia dať trhové očakávania, čo už povedal aj Tim Cook, to znamená manažer, alebo teda hlavný šéf tejto veľkej spoločnosti, tak jednoducho indikuje to, že spoločnosť možno naozaj už nad nejakým tým hlavným tým píkom tej schopnosti prekonávať očakávania a možno sa z nej stáva pomaly nejaká value akcia. To je ale jedno, dôležité je tento výsledok. Akcie v spoločnosti v Aftra už prepadli o takmer 10%, to znamená, že tie výsledky boli vypredané a to podľa mňa v prvom rade kvôli tomu výhľadu. Keby to dali, ja neviem, na úrovni 43 až 44, tak by určite to investorov až tak nesklamalo, ale tá spodná úroveň je naozaj výrazne nižšia, síce strategicky, ale teda z hľadiska správania sa spoločnosti je určite ten druhý kvartál slabší. Pripomeňme, že druhý kvartál, to je vlastne od januára po marec, to znamená po vianočnej seance, teda po vianočnej nejakej sezóne. A platí to, že jednoducho z hľadiska všetkých nejakých maloobchodných predajcov, kohokoľvek je taký, toto obdobie pomerne slabšie. Takže ten výhľad, ale aj tak je trošku pod očakávania trhu. Tuto máme ešte ďalšie nejaké čísla, ktoré sa týkajú Apple, ale myslím si, že najdôležitejšie je, že trošku už aj klesajú marže spoločnosti, tie tu ešte nemáme, ale indikuje to, že tie drahé zariadenia, ktoré jednoducho Apple robí, tak už jednoducho trošku sa začínajú zakusovať do tých marží spoločnosti. Ja som sledoval to vyhlásenie a bolo zaujímavé skutočne vidieť, že ako náhle vyšli prvé čísla, tak Apple začala rásť, lebo EPS bolo lepšie ako očakávania. Vidíme, že to prekonalo 13,81 versus 13,55. Avšak ten výpredaj bol spôsobený práve tými očakávaniami do budúcna, to znamená pre ten druhý kvartál vidíme to číslo 41-43 miliard dolárov, čo je veľmi, veľmi nízke oproti tým očakávaniam. Takže to hlavne spôsobilo ten výpredaj a ten, keď sa naštartoval, tak skutočne bol mohutný a ešte keď uzatvárala, v podstate keď končil deň na futures, tak ten výpredaj bol iba nejaké 2-3%, ale vidíme, že jednoducho počas noci do toho prispeli ďalší hráči. A teraz bude sa máme sledovať, či otvorí Apple v zisku alebo nie. Viac o tom budeme rozprávať myslím, že 15. hodine, kedy sa budeme venovať americkým akciám, to ako sa budú obchodovať počas dnešného dňa. Vidíme, že zatiaľ ten výpredaj je, teda Apple končí na úrovni 463, len krátko tvoj osobný tip, je to dno, alebo ešte môžeme ďalej klesať? No v prvom rade musím povedať teda, že ja som už včera do analýzy písal, že jednoducho tá úroveň 500 dolárov je podľa môjho názoru pomerne zaujímavá, sú tam aj nejaké trendové línie, vidíme, že tá 500 bola ráznejšie odmietaná, ale jednoducho my, žiaden trader nedokáže výsledky ovplyvniť, to znamená prioritné je sledovať ten trh, ako sa vyvíja a aktuálne vyvíja, že aktuálne vidíme, že sa nevyvíja teda dobre v súhľade s tým výčným výhľadom, takže myslím si, že tie akcie môžu ísť ešte dole, ale skôr by som to povedal tak, že možno v tom primarkete nadol, ale následne počas seansy budú skupované. To je môj tip. Lebo pozerám často Zero Hedge a Zero Hedge dáva také pekné grafy a jeden z nich je porovnanie Microsoftu a Apple a ukazujú, že Apple už má asi za sebou taký vrchol, ako mal Microsoft v roku 80 alebo 90, takže možno ak by nasledoval tú istú trajektóriu, tak ten pokles môže pokračovať aj naďalej.
To by som len chcel tomu povedať to, že Apple máme na, niekde na price earnings na úrovni, myslím, keď si dobre pamätám, niekde na úrovni 13 až 15, vtedy mal Microsoft výrazne, výrazne vyššie price earnings. To znamená, že stačilo, že sa tam nastala kontrakcia multiples, bez toho, aby jednoducho tej firme sa niečo dialo a akcia výrazne poklesla. Apple, pokiaľ by sa teraz rozhodol napríklad, že tú svoju hotovosť začne vyplácať vo forme dividendy a stala by sa z nej dividendová akcia, možno dividendov na úrovni 6%, tak si myslím, že Apple sa nám obchoduje pomerne, alebo teda oveľa vyššie, pretože len tá možnosť tej distribúcie hotovosti, čo je možno nejaká úroveň, ako by oni chceli zastabilizovať neskôr vývoj akcie, tak môže tej akcii pomôcť. Takže podľa mňa stále to porovnanie Microsoft a Apple trošičku cestné. Dobre, ale viac sa tomu budem venovať po obede. Poďme sa pozrieť na Netflix, neviem, máme ho tu, dobre, super, takže povedz nám o tom v krátkosti niečo. V prvom rade by som chcel povedať, že minule som čítal takú jednu zaujímavý názor na trh, ktorý hovoril o tom, že nekupujme nízko ocenené akcie, ale kupujme nízke očakávania. A Netflix je toho prípadom, všimli sme si tú akciu už niekedy možno koncom minulého roka, kedy sme písali o tom, že na tých úrovniach okolo 50-60 dolárov v porovnaní s tými úrovňami nad 200 dolárov, čo stala predtým, je v skutku zaujímavá, len samozrejme tie výsledky opäť niečo, čo my ako obchodníci ani ako analytici trhu nedokážeme žiadnym spôsobom ovplyvniť, ale vidíme, že ten Netflix výrazne prekonal. To, čo je v zátvorke, je strata. To znamená, že čakala sa za štvrtý kvartál strata 14 centov a oni miesto toho zverejnili zisk. A dali hneď aj výhliadky na dva najbližšie kvartály dopredu, čo je niečo, čo sa zvyčajne nerobí, ale zdá sa, že firma je veľmi optimistická ohľadom svojich výhliadok. A vidíme aj, mohli sme vidieť počas posledných mesiacov, že jednoducho veľké podielové, teda veľké hlavne hedge fondy nakupovali akcie Netflixu a zrazu všetci zistili, že a možno, že na tých úrovniach naozaj boli pomerne podhodnotené. A výsledkom je zisk v Afterhours 35%. Ďalšia taká zaujímavá spoločnosť, ktorú sme dlhší čas sledovali, je F5 Networks. Tá síce zverejnila slabšie výsledky za svoj posledný kvartál, fiškálne prvý kvartál, ale zverejnila trošku lepšie výsledky. Vidíme 1,21 až 1,24 dolárov oproti očakávaniam na 1,21 a obchodujú sa v Afterhours už trošku vyššie. Sme niekde na úrovni okolo 100 dolárov, to znamená, že niekde na úrovni, kde si tie akcie vytvárajú pomerne silný support a mohli by sa pomerne začať odrážať vyššie. Ja si myslím, že bude priestor viac o tom povedať práve popoludní. Poďme sa pozrieť na to, že ten vplyv, ktorý bol, tak bol samozrejme najväčší od Apple a ten stiahol Nasdaq veľmi, veľmi výrazne. Ak si otvoríme futures, neviem, či tu máš ešte niečo podľa toho azijské obchodovanie. Môžeme na to nadviazať, ale otvorme si najprv tak Nasdaq. Vidíme, že ten gap je tu skutočne, skutočne obrovský. Je tu ani nevidno ako gap samozrejme, lebo to bolo obchodovanie cez futures, ale jednoducho vidíme, že potom ako sme včera testovali práve tie vrchné úrovne, falošný break, tak ja som tu práve potom ako bola tá sviečka vypredaná, išiel do shortu, stále ten short držím, verím, že ešte môžeme ísť nižšie a jednoducho tie správy posunuli Nasdaq z úrovne 2760 až na 2700, vidíme, že 10 bolo minimum počas noci. Teraz trošku konsolidujeme, ale otázka je, čo ďalej. Jednoducho Nasdaq negatívne, ESko až tak negatívne nebolo, z úrovne 1490 niekde na 1485, čo nie je žiadna tragédia, vidíme, že ten trend je stále rastový. A práve preto Amerika možno najviac trpí Nasdaq, ale ako sa obchodovali azijské akcie, ja som hovoril, že celkom pozitívne práve kvôli tomu, že dolár jen oslaboval. A poďme sa to pozrieť, ako skončil Šanghaj, takže Šanghaj negatívne aj napriek tomu, že PMI bolo dobré. Priznám sa teda, že som si nesledoval nejaké tie konkrétne indexy alebo tie konkrétne sektory, ktoré ťahali ten Šanghaj, ale musíme si uvedomiť teda, že ten Šanghaj nám zaznamenal za posledné 3 mesiace naozaj výrazný nárast a možno práve tie slabšie výsledky Apple využili investori na výber ziskov, takže možno aj tie PMI výrobného sektora, ktoré boli nad očakávaniami, jednoducho nestačili na to, aby nám čínske akcie rástli. Naopak ale videli sme rast japonských akcií, dolár jen sa nám opäť pekne odrazil nahor. Sice o tom budeme hovoriť neskôr na forexovej časti dnešného live tradingu, ale videli sme tam peknú formáciu hlava ramena, ktorá jednoducho aktuálne je skoro všade, pretože tá volatilita je vysoká, tie obraty sa tu dejú pomerne často, ale jednoducho slabý jen, opäť intervenovaný predstaviteľmi japonskej vlády, tak jednoducho pomohol japonským akciám raste. No a tu píšete o tom, že je dobre sa pozrieť na euro-dolár. Momentálne tu ho nemám aktualizovaný, ale poďme sem.
A tu sa pozrieme na ECčko, na futures, na eurodolár. No a vidíme to, čo sme rozprávali, jednoducho rezistencia, tento cluster 1,3350 opäť zafungoval a vidíme veľmi silný výpredaj. Ten súvisí čiastočne aj s tým, že dnes teda budú chodiť výsledky PMI. Momentálne výsledok PMI z Francúzska veľmi výrazne sklamal, dosiahol hodnotu 42,9 oproti očakávaniu 45,1. Je to veľmi veľká úroveň a veľmi negatívne prekvapenie a to aj spôsobuje alebo podporuje výpredaj na eure. Predpokladám, že aj európske akcie tým budú trpieť, takže poďme sa pozrieť na to, ako sa obchoduje DAX. Vidíme, že ten už je pod 7700 a to je moja otázka na teba. Čo si myslíš? Budeme vidieť dnes veľký výpredaj na DAXe alebo nie? Pretože viem, že veľa našich klientov je veľmi negatívne naladených na DAX. Ja samozrejme už dlhovovejšie rozprávam o tom, že už tu zaznamenávame aj napriek tomu, že boli nejaké nové vrcholy, neschopnosť prejaziť vyššie, jednoducho zdá sa, že DAX je unavený. Súhlasíš s tým, že máme potenciál nejaký väčší pokles? Ja by som aj teda, ako sme doteraz sa venovali v trojich štvrtinkách, ja som sledoval prioritne denný graf, pretože toto je taký pre mňa trošku až príliš veľký šum na to, aby som jednoducho mohol určiť z toho nejaký hlavný trend, ale myslím si, že na tom dennom grafe máme jednoznačne stále aktívny rastový trend na týchto nemeckých akciách a pokiaľ neuvidíme pokles DAXu pod nové minima, myslím, že to bolo niekde na úrovni 7500 bodov, keď si dobre pamätám takto z hlavy, tak jednoducho zatiaľ nie je jednoducho dôvod hovoriť o tom, že DAX je nejaký pripravený na nejaký výraznejší pokles. Určite je zlé to, že boli revidované očakávania rastu nemeckej ekonomiky minulý rok bez ekonomického rastu, zrástli tie akcie v podstate o 20%, tak ťažko povedať, čo teraz bude ťahať tie akcie, takže pozor na to, že ten DAX je naozaj náchylný na výpredaj, ale myslím si, že ešte nemáme také signály, že naozaj by takéto niečo nastávalo. Toto môže byť opäť len pokojne nejaká konsolidačná zástavka pred novým rastom, ťahaný napríklad, dajme tomu, nejakými dobrými správami z Nemecka, napríklad tým IFO-om. Byť samozrejme môže, ale to, na čo som narážal ja celý čas, je to, že jednoducho niekoľko posledných dní nedokážeme realizovať nové maxima, rasty sú veľmi slušne vypredávané, vidíme únavu na indexe, to znamená, z technického hľadiska sa zdá, že tu sa môže, hovorím, môže, nie, že bude, ale môže formovať dno a práve negatívne správy z Ameriky môžu stiahnuť tak znižšie. Samozrejme, dobre by bolo čakať na potvrdenie, pokiaľ sa ísť do shortov, ale tá moja stratégia, ktorú som mal za posledné dni, bola predávať práve pri tomto klasteri 7720, ktorý sme si veľakrát rozprávali, ja myslím, že tá šanca za predvčerajšok aj včerajšok rozhodne bola, takže tí, ktorí sú krátky, tak ako som ja predal, tak ja verím, že tá pozícia môže byť držaná a takýto veľký výpredaj by teoreticky, keby prišiel, tak nemusí byť už tak skupený, ako bol skupený práve počas útorka. Takže toľko k DAXu. Poďme sa ešte pozrieť na Eurostox, ktorý tiež atakuje svoje minima za posledné dni. Vidíme, že už je na úrovni 2694, to znamená pod úrovňou 2700. Kľúčový support je tu 2685. No ale to, čo vidíme, je, že na rozdiel od DAXu bol Eurostox celkom dobre bidovaný. Je to preto, že by rastli španielské alebo talianské akcie? Je to možné hlavne tým, že ten Eurostox je trošku inak koncipovaný, nie je tak jednoznačne orientovaný, to znamená, menej nám možno rástol minulý rok a menej by nám mohol aj klesať. Sú tam teda, ako si spomínal, akcie z rôznych krajín a jednoducho nie všetky ekonomiky napríklad majú horšie dáta, nie všetky ekonomiky majú lepšie dáta a ten Eurostox je takým nejakým tým stredným ukazovateľom tej volatility. Keby sme sa napríklad pozreli na FTSEho, tak vidíme, že ten sa pohybuje tesne pod svojimi maximami. To znamená, že tá regionálny faktor určite bude mať vplyv, a čo sa týka Eurostoxu, zatiaľ to bude hnané skôr tým celkovým sentimentom, dátami PMI a výsledková sezóna nám začína až trošku neskôr, takže až tá následne ovplyvní nám ten vývoj. Dobre, dnes máme ešte nejaké dôležité dáta z eurozóny, teda PMI, vidíme, že to francúzske vyšlo negatívne, aj čo sa týka priemyselnej produkcie, aj čo sa týka sektoru služieb. Teraz budeme čakať hlavne o 9:30 dáta z Nemecka, pokiaľ by tie sklamali, pričom sa očakávajú lepšie samozrejme, pokiaľ by tie sklamali, môžu spôsobiť ďalší výpredaj aj na DAXe, aj na eure. Čo si myslíš o nemeckých dátach, pretože videli sme, že bol ZEV na svojich dvojročných maximách, tuším? Boli to 2,5-ročné maxima, je to dané hlavne tým, že je rozdiel medzi tým, kto robí tieto indexy, koho sa pýtajú. Pri ZEV sú to bankári, investori, ktorí jednoducho vidia pokles španielských dlhopisov, je to jednoducho pre nich veľké pozitívom, ale takýto
zamestnanci veľkých firiem, ktoré jednoducho majú za úlohu nakupovať nejaké, robiť nejaké obstarávania a tak ďalej, sú to tí nákupní manažéri, tak tí, čo vidia, je trošičku náznak nejakého spomalenia ekonomiky a práve u týchto nemusí byť až tak výrazné vidieť nejaký optimizmus, pretože nákupnému manažerovi je úplne jedno, kde sú španielské výnosy na dlhopisoch, toho zaujíma to, či má plné objednávky alebo nie. Takže v tomto prípade ZEO nie je ten najdôležitejší indikátor, skôr by som to naozaj bral na tie PMI a IFO. Takže keď tie skončia slabo, tak môžeme áno vidieť nejaký výraznejší pokles nemeckých akcií a takisto eura. A IFO máme zajtra. Zatiaľ máme tiež HDP z Veľkej Británie, ak sa nemýlim. Ano. Takže tým pádom by sme mali vidieť veľmi, veľmi zaujímavé obchodovanie. A práve to pásmo, ktoré sme si rozprávali dnes, že je veľmi kritické, ja to ešte raz ukážem, že je veľmi kritické pre euro, to znamená pásmo 32,60 až 33,60 a pre britskú libru 1,58 až 1,5880. To pásmo, ktoré je držané niekoľko dní, by mohlo byť počas dnešného dňa prejazené, pokiaľ PMI vyjdu negatívne tak do dola a ten pokles by mohol pokračovať, pretože vieme, že pod tým je mnoho stoplosov a vidíme, že aj DAX jednoducho veľmi negatívne nasleduje to, čo sa momentálne deje, to znamená sklamanie z francúzského PMI, potom ako sklamal Apple, možno práve toto môže spustiť negatívny sentiment. Zatiaľ však platí, a to musím určite zdôrazniť, že všetky výpredaje, prudké výpredaje boli za posledné dni skúpené, vidíme to na eurodolári, vidíme to na australskom dolári a vidíme to aj na akciách, povedzme na DAXe. Takže pozor na to, tieto výpredaje boli skúpené, dnes sa to nemusí stať, ale pokiaľ by sme videli veľký odraz dohora, rýchly spike, je možné, že opäť nastúpil nejaký veľký predajca a veľmi dobre to skúpil. Uvidíme, či ak bude alebo nie v najbližších hodinách. Ešte niečo chceš povedať zaujímavé ohľadom obchodovania, aký je tvoj názor pre dnešný deň? Ja by som len povedal, teda možno nie tak k akciám, ale tak preskočil by som to rýchlo na Forex. Ja si myslím, že 1,3250 úroveň veľmi zaujímavá na nákup na eure stále s tesným stoplosom, pretože tých stoplosov je tam kvantum pod tým, keď to zletí, tak to naozaj padne výrazne. A naopak na kábli si myslím tiež, že ten trh sa nám trošičku snaží nám vytvoriť nejaké dno. Možno je to len pásmo konsolidácie, ale opäť, keď nám to prelomí, tak ten pokles bude výrazný, takže myslím si, že na eure aj kábli poklesy nakupovať. Fajn. Ďakujem ti veľmi pekne. A najbližší program je o, poďme sa na to pozrieť, ja si už presne nepamätám. Tak, najbližší program máme o 10.15 live trading, to znamená obchody, ktoré som zahral včera, si môžeme zrekapitulovať a prejsť si na nové veci. Takže uvidíme, ak sa pohne do vtedy eurodolár, sa pohnú európske akcie. To, čo sme včera otvorili, držíme a o 10.15 si prejdeme opäť to, či uvidíme nejaké možnosti, nejaké zaujímavé príležitosti alebo nie. Takže zatiaľ vám ďakujem pekne, prajem príjemné dopoludne a počujeme sa o hodinku. Dovidenia.